Tak ja vás zdravím. Toto by malo byť už záverečné video, ktoré uvidíte s návodou, ako si tvoriť vlastné web stránky zdarma. Nakoniec sa teda pozrieme, ako vyzerá control panel už spomínaného webhostingového servera Vodahost. Dostanete sa naň jednoduchým kliknutím tuto v dolnom okne na control panel. Prihlásite sa vašou doménou, zadáte vaše užívateľské meno a heslo, ktoré ste dostali, ak ste si zakúpili tento hosting, a dostanete sa na control panel. Je to prehľadné, je to jednoduché. Tuto vidíte na ľavej strane vyhľadávanie, svoju hlavnú doménu, ktorú ste si registrovali v spoločnosti, hlavný adresár, koľko miesta vlastne používate, koľko máte mesačný prietok dát. Všimnite si, možno taká zaujímavosť, toto číslo. Je to 1 755 647 MB máte k dispozícii na tejto stránke, čiže 1,7 terabajtu. Ak si pozriete niektoré ostatné webhostingy, tak môžete mať na nich možno 200 MB, 300 MB, 500 MB a je to dosť obmedzujúce, keďže všimnite si, že ja som možno robil jednu, dve stránky a už som zaplnil toľkoto miesta. Takže pozrime si jednotlivé záložky, ktoré Control Panel ponúka. V prvej záložke sa môžete pozrieť, ako teda s Control Panelom narábať. Tu je nejaké jednoduché video, vymeniť si heslo, svoje informácie a tak ďalej. Záložka, ktorú budete pravdepodobne používať, to je mail záložka. Môžete si tu vytvoriť vlastné e-mailové účty. Čiže vyberete si jednu zo svojich domén, príklad web stránky zdarma.sk, a vytvoríte si e-mail, povedzme info@webstránkyzdarma.sk. Zadáte heslo, ďalšie heslo na potvrdenie a vyberiete si, či chcete mať nekonečné miesto pre váš e-mail alebo chcete mať hornú hranicu 250 MB. Kliknete na vytvoriť účet a e-mailový účet bol vytvorený, na ktorý mi teraz môžu chodiť správy. Jednoduchým delete tento účet môžete zmazať a už neexistuje. Do e-mailového klienta sa dostanete opäť jednoducho. Máte tu webmail, go to webmail login a môžete si vybrať jeden z troch klientov, ktorí vás obslúžia. Môžete sa prihlásiť v slovenčine a tu je váš e-mailový klient. Zadáte poštu, tak môžete poslať novú správu, priečinky, stiahnuť poštu a tak ďalej. To bol e-mailový klient. Potom tu máte na správu súborov, čiže napríklad tu máte file manager, máte tu logy, môžete si pozerať vaše štatistiky stránok, návštevnosti, detailné grafy a tak ďalej. Avšak odporúčam skôr službu Google Analytics, kde to máte dosť prehľadné a je to tiež zdarma. Môžete si meniť heslá, zaheslovať súbory. Ďalšia z dôležitých záložiek je domains. Tu si môžete spravovať svoje domény. Čiže môžete si pridať ďalšiu subdoménu na stránku, povedzme, web stránky zdarma, a môžeme si vytvoriť subdoménu, povedzme, návody. Tu sa vytvorí dokument, odkaz na dokumenty pre tieto návody
a môžete pridať a subdoména je vytvorená. A na túto subdoménu môžete nahrávať ďalšie stránky. Ďalej môžete pridávať nové domény a tu znovu upozorním, na drvivej väčšine webhostingových spoločností môžete vytvárať len jednu stránku, čiže môžete spravovať len jednu stránku. Ak by ste chceli vytvárať ďalšie web stránky, zarábať na ďalších produktoch alebo ďalších nápadoch, tak už bohužiaľ za ďalšie poplatky alebo aktivovanie ďalších web hostingov. Preto, ako som spomínal, je tento web hosting takmer bezkonkurenčný. Povyhrával rôzne ceny za web hosting v Amerike, takže ja si myslím, že to je bez debaty najlepšia možnosť, ktorú si môžete vybrať. Pre pridanie domény funguje to tak, že vy si zaregistrujete nejakú doménu v tejto spoločnosti Vodahost a ďalej si kliknete, ale tam sú domény pod com, net, org a podobne. Ak chcete slovenskú doménu, českú a tak ďalej, potrebujete si zakúpiť doménu u niektorého zo slovenských týchto providerov, ktorí tieto domény predávajú a ponúkajú. A potom si presmerovať mail, DNS, brány a servery na stránku, respektíve na doménu, ktorú si registrujete vo spoločnosti Vodahost. Tým pádom si môžete vytvárať nekonečné množstvo domén s koncovkami povedzme SK, ktoré som si ja napríklad vytvoril a presmeroval som si ich na tento hosting. Jednoducho si napíšete názov domény www moja doména.sk. No, už mi to tu vyskakuje. Vytvorí sa vám cesta pre vašu doménu a toto bude vlastne odkaz, na ktorý budete publikovať v Blue Voda vaše súbory. Čiže toto je tá cesta, kam budete publikovať svoje stránky. Zopakujete heslo, potvrdíte doménu a doména bude okamžite pridaná. Ďalej, čo by vás mohlo zaujímať, je tu strašne veľa možností, databázy, pokročilé, sú tam nejaké rozšírenia z frontpageu a tak ďalej. Veľmi zaujímavá vec je Fantastico Deluxe. Ak naň kliknete, tak sa dostanete do control panelu Fantastico Deluxe a je to už množstvo prednastavených stránok, ktoré si môžete stiahnuť na vaše web stránky a úplne zdarma ich používať. Čiže nejaké diskusné fóra vo forme PHP-BB, siteframey, obrázkové galérie dokonca, mailing listy, wiki môžete používať na vašej stránke, ďalšie skripty, OpenX, jazyky, blogy, B2 Evolution a tak ďalej. Stačí, ak si nainštalujete tento súbor, stiahnete a už si môžete pozrieť, ako to bude vyzerať na vašich stránkach. Takže to by bolo z control panelu všetko. Ďalšie funkcie už si pozrite sami. Sú tu návody v Getting Started, takže myslím, že veľmi jednoduché a veľmi jasná voľba web hostingu. Ďakujem za pozeranie, tešilo ma. Majte sa.